Šéf WHO varuje, pripravte sa na chorobu, ktorá je ešte smrteľnejšia ako COVID. Doktor Tedros z WHO povedal, že hrozbu ďalšej pandémie nemožno odbiť. Predstavil nový globálny systém na odhaľovanie a sledovanie najnebezpečnejších patogénov. V Ženeve v Švajčiarsku doktor Tedros povedal, hrozba, že sa objaví ďalší variant, ktorý spôsobí nový nárast ochorení a úmrtí pretrváva. Hrozba, že sa objaví ďalší patogén s ešte väčším potenciálom zabíjať pretrváva. Viac ako polovica Britov si myslí, že pandémia stále trvá. Mám nostalgiu po lockdowne a nie som sama. Caitlin Sabo, ktorej syn Evan sa narodil v roku 2019, povedala, že si všimla, že bol menej verbálny ako jeho rovesníci, keď mal 1,5 roka. Ak vaše batoľa ešte nehovorí, na vine môže byť pandémia. Deti, ktoré strávili menej času v spoločnosti, rozprávajú neskôr a liečba je raritou. Ak sa vtáčia chrípka začne šíriť medzi ľuďmi, existujúce vakcíny môžu byť nedostatočné, tvrdia odborníci. Súčasné zásoby vakcín proti chrípke H5N1 v USA pravdepodobne neposkytnú dostatočnú ochranu v prípade pandémie, tvrdia vedci zaoberajúci sa vakcínami. Vtáčia chrípka by sa mohla stať ďalšou ľudskou pandémiou a politici tomu nevenujú pozornosť. Centrum pre prevenciu a kontrolu chorôb vydalo nové varovanie pred kiahňami po 12 potvrdených prípadoch v Chicagu. Štúdia odhalila, že pľúca väčšiny ľudí sú teraz plné mikroplastov, ktoré sa nachádzajú v jednorázových rúškach.